Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute, dnešného videa, v tomto videu tu máme ďalšie video z Redditu. Možno to bude posledný Reddit v blízkej dobe, lebo hovoril som, že budem teraz rozlietaný cez prázdniny, čiže uvidím, keď sa mi podarí natočiť Reddit, tak natočím Reddit, keď sa mi nepodarí natočiť Reddit, nenatočím Reddit. Keď tak budem dávať vedieť na Instagrame, či bude tento týždeň Reddit, či môžete postovať príspevky alebo nie. Každopádne, ak sa vám páči, zanechajte like, nezabudnite zanechať dobre zapnúť notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli. A ak vás chceš náhodou podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stačí mi tlačítko pripojiť sa a dostať za to nejaké tie výhody naspäť. Takže my poďme rovno do toho a poďme sa pozrieť, čo ste tu zase vy popostovali. Takže dobrá cena. 17,5 milióna za Daily SBC, myslím si, že môže byť. Oficiálne nový dres na sezónu 2021. Jo, to som videl. Mne sa osobne páči, dajte keď tak vedieť v komentároch. Mne sa to akože dosť páči, je to throwback na tí vole 10/11 sezónu Barcelony tuším. Takže mne sa to akože osobne dosť páči. Nechcem dostať copyright, ale toto ako áno, Grizzly to tam pekne dal. Proste chip takto, boom, šup, jak nič. Pripomína mi to hrozne gol Messiho proti Betisu, 18-19 sezóna. Topka. Nie úplne najhorší gol, no ukáž, čo si tam dal, bráško. No tak, poď, mám veľké očakávania. OK, Deep Shrouds, pekne to bol finish shotom zakončené, nejak sa nemerím. Jop. OK, to je very nice, to je very nice. To si cením, to je pekné. Same FIFA game with EA with a different number, FIFA fans. Jop, dá sa povedať. Čau, ja som ten chán, ktorý ti dal... ktorému si dal výhru nedávno, nejak pár víkendoviek dozadu. Chcel som ti poďakovať a kúpil som ti 5-dolárovú giftkartu na Amazon. Tu máš kód. Okej, neviem prečo to ukázal kód, no už je určite claimnutý. Okej, typek akože celkom rešpekt, môže byť, ak ti to fakt typek poslal, tak akože môže byť. Keď by bolo takých typkov viac, no. Fúzi, když podcastov peže na co rečky na 0-0, nechápem. Presne tak, ty vole, presne tak, ako nechápem, čo sa deje, ty vole, posledné víkendovky pri 0-0, mám každú víkendovku už snáď minimálne 3 rečkvity, akože brúch. Není ani tak, že uvidia môj tým a hneď rečkvitnú, je to také, že napríklad hráme, typek sa snaží. Potom mám nejaké dve tutovky, ale nedám gól a on proste si povie po 15 minútach herných, že vieš čo? Nie, radšej nie. Kašlem na to, prehrám radšej hneď teraz. Neznášať Liverpool, Fuzzy Freak, asi tak no. Máme na to svoje dôvody každý. 88 plus player spec, slušný balík, škoda, že nám sa nezadaril tak na už... No vlastne, nám vyvržil, viete na čo išiel, tak pekne do SBCčky. 88 plus spec, som sa skoro posral. Akože Ronaldo, 94 v júli, to není ideál bro, ale akože nice, z tohto peku je to good, ne, nebudem tisovať, že Ronaldo. Nikto nic. Toc Ben Yedder som prišiel 55 minút mne rozbiť. Jo. White Yedder, hej? Toto už bude White Yedder. OK, nie White Putin alebo niečo, White Yedder. 31 years old, 35, 34, 32, 33, 42, 34, 38, 33, our legends are getting old. Asi tak, ty vole, fakt, som zvedavý, no, čo bude ako keby za touto érou, lebo pozrite sa na to, koľko kvalitných hráčov, fakt, kto bude ten nástupca, no, uvidíme. Teda nie, že nástup, tak to budú nástupcovia, ich je veľa proste. Takže veľa šťastia nová generácia týchto hráčov nahradiť. Ofenzíva Chelsea v čistej sezóne. Jop. Oni akože celkom omladujú káder, sa mi páči, čo tam ten Lampard robí. Vyzerajú dosť slubne, no, na nasledujúce sezóny. Fúzi, povedať na rovinu, aká je FIFA. Dúfať a myslieť, že niečo nové pridajú. Ako ja poviem na rovinu proste, keď niečo jednoducho nevíde, čo malo výjsť, alebo dačo proste sa mi nepáči, tak poviem na rovinu, cez to, co ich tam disovali, jak nič. Teraz podľa mňa cez Summer Heat akože idú celkom dobre, takže neviem, nechápem kontextu tohto mimo, okej? Okay? Ako ja to poviem na rovinu vždycky. Fúzi, keď si konečne zmení tým tak, aby mal na všetkých hráčov 10 chemist. Asi tak, bro. Konečne ty vole všetci na 10 a už mi konečne nebude niekto písať, že kámo, pape, to ty napíšem, je katastrofálny. Je logic? No ukáž, čo sa stalo. Výkop alebo čo? A není penálta, není foul, hej? A to je penálta, OK. Ty vole, to čo hráš, kámo? Na PS3, na Xbox 360, no tak nedivím sa. Nie, ale ako vážne proste. Môže byť, no. Niečo tu máme. FIFA 20 luck, skills. OK, a teraz na luck, ty vole, tam vy... Ben Yedder. Jasné, OK, fakt super. Lol, if you don't see me in food champ, that's because I'm in duple, no to som videl. Proste Yedder nás ešte bude troliť aj mimo FIFA a proste ešte aj v reálnom živote, nie len, že vo FIFA nás tam bude ničiť. Sorry za kvalitu obrázku, ale je to trefné. OK, jej. Asi tak, ako, to nechápem. To fakt nechápem, čo robia tento rok s tým draftom. V kapitánoch môžete dostať maximálne obyčajného Messiho alebo nejakú tú ikonu, ale proste ten draft je celý taký zabugovaný, proste od začiatku sa nezmenil. Len pár proste hráčov tam pridávajú postupne. A napríklad koľkokrát vidíte to Suareza? Skoro nikdy. Vo FIFA 17 ho videli napríklad skoro v kuse. Jednoducho všetci tí dobrí hráči padajú tak málo a v kuse vidíte tých istých hráčov do oka, ale proste bullshit. Dobre, čo tu máme za hovno? Čo tu? Rúže sú rudé, balíček bude za chvíľu doručený. Jo, ja som normálne zaskočený.
To je z čoho, ty bol z druhého kanálu, nie, ty kokos, čo, že sme nedostali freepack alebo niečo, WTF? Keďže tu máme zase zákoľvek, toto je Zlatan, ak sa nemýlim, nie, Zlatan Ibrahimovič, summer hit, by the way, čo skoro na neho video, okej, okay. Okej. Okay. Pekný golík, pekný golík. Ak je to squad battles, tak nech. Ak je to online, môže byť. Len to posledujem, aby sa na neho nikdy nezabudlo. Je obno, rest in peace, Marian Čišovský, no. Je to fakt zákerná choroba, hento ALS. Artur, plniť si sny a hrať za FC Barcelonu. Bartomeu, asi tak. Je to sad. Vedený Barcelony výlak, no super, takže teraz to bude mať samé pís na Barcelonu, fakt sa teším. Talentovaný záložník z veľkou budúcnosti. Čitelitý záložník, ktorý má to najlepšie za sebou. Asi tak. Proste Bartomeu, prezina na hono. I stepped in shit. Asi tak, nech už príde 2021 a nech ide preč tento clown. James, 126, gólov 51, best trio in the world, 130 zápasov, 51 gólov, ako Unitedu to pekne ide, no. Unitedu to pekne ide, aj ten Bruno Fernandes sa tam dobre chytil, akože tiež budú zaujímaví, ako im to pôjde budúcu sezónu. Originálny meme, repo z Redditu alebo z Instagramu, meme o Pelem a Van Dijkovi. Super, fakt, no kapa ľudia, my tieto mimi, budete vy budete tieto mimi spomínať, ešte fakt hovorím, ja som to povedal, do roku 2025, my sa z toho nepohneme, jednoducho to bude to isté dookola. Pre Fusiho ide to druhé zase ide nechal. Pre Fusiho ide policia, okej, ukáž čo. To už bohužiaľ nezískáš. Pár do budúcna, aj možno tu potom kúpiť niekoho z PSG ešte, napríklad namiesto Depaya Bateho. Kvalitka. Jak má Duklok hento, nie, ty vole, sanitku pri každom natáčaní, tak ja mám ty vole čo, policiu. Tak mne je už vlastne zle, job, ako tam sa nevyjadrujem, lebo ma zjedia madridskí fanúšikovia, ale podľa mňa každý s očami vidí, čo sa tam deje poslednú sezónu, ako to je šialené, to je úplne že šialené. Barca, rozhodcovia, super, ja si to užívam, normálne si dnešný redy tak užívam, ty koko, same mím zo Barce, fakt super. Ako kvalitný zákrok, Areola, či kto to je, ďakujem jej. Lol, celkom slušné, koľko, 3, 4, 5, 6 špeciálnych kariet. Wait, on dostal fakt Diaby upgrade na 99.5 a nie mu to nezlepšili? Počkej, to fakt, to mi nehovor. To ako už, tie staty už mali akože svoje chyby, ako proste, fakt, tie staty vieme, že sú úplný bullshit, ale toto nie, tomu to neverím. Ok, no vidíte, tuto je to 99.99. Neverím tomu, že in-game je to 98.98, no way. Uzial fanuška, keď Fusi hovorí percenta pri hodnotení tímov. Je to najmocný už po druhý. Ako to... Nemám na to slovo, jednoducho proste. To vieme všetci dobre, že jednoducho youtuber je subs, akože... Preto je dobre ma sledovať na Instagrame alebo na Facebooku a tak, keby náhodou vám zobral YouTube odber, aby ste proste na Instagrame ste si spomenuli, že aha, dneska vyšlo video, len mi nepíša notifikácia, lebo YouTube mi dal dole odber. Takže ak chcete byť notifikovaní o videách a aby ste fakt boli si istí, že OK, nezmeškáte nič nikdy, sledujte Insta, tam vždycky dávam storku, keď vyjde nové video, čiže to nezmeškáte kvôli tomu. Hráč Atletika vstúpil do pokutového územia pri penalte a keď pravidla berieme veľmi vážne, ako pri prvej penalte, čo Mac chytil, tak aj toto by malo kontrolovať presne tak, len vieš, kto bol vo VAR miestnosti? Lahos. Čiže o tom vieme všetci dobre, že ako to dopadlo, no takže hovorím, no kvalitka, koko v parce. To je tento, jak sa volá, Kuenka, či si, nie, to je blbosť, ja som zabudol úplne jeho meno, ale EA Logic, EA, vydať novú FIFU, aby to lidi bavilo, EA, vydať stejnou FIFU, s iným číslom, aby si lidi kúpovali, klasický mím, to je proste EA, creating a new game, making the same game every year, but just changing the numbers, I'm sorry FIFA fans. Super, tiež ďalší. Keď sa pozeraš na Fuzio Reddit a potom tam vidíš, že toto spravil. Wait, to je čo pre Boha? Ježiš, to si pamätám. To som, ty vole, ja vám poviem k tomuto backstorku. To bolo vtedy, keď sa riešil PewDiePie vs. T-Series. Tak so spolužiak vedel poriešiť takú vecičku, že vedel vytvoriť fake Wi-Fi-ny. Normálne, hoci kde sme prišli, tak len zapojil jednu vec do powerbanky, pripojil sa na to cez mobil a vedel vytvoriť, tuším, 60 free, akože Wi-Fi, proste 60 Wi-Fi na aktuálne miesto, kde sme sa nachádzali a všetci tu ľudia proste videli, keď si dali, že chcem sa pribieť k nejakej Wi-Fi, tak videli proste 60 krát tú istú Wi-Fi a ako nefunkčnú, ale videli ju. No a my ten spolužiak tam vtedy dal subscribe to PewDiePie, tak som to hodil na PewDiePie Reddit, bohužiaľ sa to tam nedostal nikdy, ale za pokus nič nedáš. Fusi, keď vidí, jak mu zmyslí ďalšie odpery z YouTube, visible frustration, ako? Ja hovorím, ja už sa na tým ani neserem, ja som proste zmierený s tým, jednoducho, o čo sa snažím ja, je, aby ste tie videá pozerali. Keď proste video vidím, že má veľa views, má veľa lajkov, má veľa pozitívnych komentárov, vtedy som spokojný. Fakt, ja už na odberateľ nepozerám, proste tí praví fanúšikovia ma sledujú na Instagrame a ostatné, čiže si to video snáď nájdu, aj keby náhodou YouTube zobral odber, okej? Okay? EA, SBC, Objectives, milníky.
kvalitka. Fanúškovia, čo pozerajú Fuzzyho od FIFA 14. Fuzzy, I am so proud of this community. Ako fakt reálne proste, hej, fakt. Keď ma fakt niekto sleduje od FIFA 14, kde som točil taký content, že pozastavím sa mi na tým hlava. By the way, to mám taký nápad. Mám zareagovať na staré videá, to som robil možno na posledný rok dozadu alebo tak. Mám si pozrieť nejaké tie staré videá z FIFA 14, 15, 16 a tí, čo náhodou ste tu noví, aby ste videli so mnou spolu, že čo som kedysi točil. Dajte vedieť v komentároch, či by bolo niečo také záujem. Patička Viliana a Rashfordova zákončení. To je FIFA 19, bro. Jo, to je FIFA 19. To ma nemôžeš takto skemovať. To je FIFA 19. Tam jasné, že také voleje boli lepšie. Akože tak, že pekný gól, ale ako... Bro, FIFA 19, vážne? Že by nový dizajn kariet? Jo, to už sa mi stalo asi vo FIFA... Hej, FIFA 20, s Nainggolanom sa mi to stalo konkrétne. Celkom zaujímavé, veru. Když nasval posledné zdravotní testy a ani to nezabere... Asi tak. Tohle je Tomas Berni, záložník golman Inter Milan, nepřipsal si žiadny start od roku 2013, ale i tak sa mu túto sezónu podarilo obdržať dve červené karty. Jo, to som z lavičky nedostal, to som videl. Vedenie Barcelony, celý svet, get ready everybody, he's about to do something stupid. Asi tak, to by mal byť Bartomeu konkrétne, aby to tak sedelo, a inak fakt, on point. Dobre ľudia, to by sme mali k dnešnému redditu. Viem, že som zase asi minulý týždeň zabudol na mým týždňa, tak dneska vyhlásim, čo také by tam bolo originálne. Vieš čo, celkom trefné a vie vidieť, že sleduješ asi streamy, tak vieš čo, dáme to, ok, chemist, to bude mým týždňa na dnes. Takže to by všetko k dnešnému redditu hovorím, ak sa mi podarí náhodou o týždeň natočiť, tak natočím, dám vedieť na Instagrame, podľa toho záleží, že kedy budem doma, kedy budem preč, tak keď sa mi to bude dať natočiť, tak v pondelok natočím. V útorok to vyjde klasicky. Ak nie, tak si dáme pauzičku a natočíme potom niekedy, inokedy zase. Takže, ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Nezabudni sa aj pridať na Reddit, máš link v popise, alebo si ho nájdi. Fuzzy, Svek, Army, ako môže vidieť na obrazovke. Nezabudni sa nechať odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli. A ak máš chuť na to podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stačí tlačítka pripojiť sa pod videom a dostať za to rôzne výhody naspäť. To bude odo mňa všetko na dnes. Ja sa s vami lúčim. Čaute.